Držíš patek pús, nebo to jenom trolíš? Joj, Marty, ja ti to poviem úplne priamo do očí. Ja nedokážem držať post, ja musím mať mäso vždy, synu. Vždy. Content, ktorý uvidíte, je satyra a nemá v úmysle osmiešňovať ani degradovať vieru. OK. Tak si to poďme spolu užiť. Matias. Teraz ti ukážem Eričku, čo spravila. Teraz sa to stalo, vieš, ty si to spravil a ona zrazu na počítači, že Matias. Ty máš jazyk ako lopatu boa. Ja keby som mohol, moja krásna, tak ja by som ti nabral normálne prdel, aj chlopňu a ešte by som ti došiel na púpek. Ale máš smolu. Ideme na to, drahí moji. Teraz musíme bojovať. Takže držte sa so mnou. Ten už prijal Ježiša vo svojom srdci. Tu vidíme buchtičku. No tak táto neverí, táto neverí, táto neverí. Dobre, položila paletu, to je dobre. Dobre, neve. Ty si sa uhla. Pozor, prepínam. Pardon, prepačte. Menšia sila Nazaretu zo mňa hovorí otec. Tam som zobral generátor. Target located. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno tvoje, príď kráľovstvo tvoje, buď vôľa tvoja ako... Oj, ty buchťak. Zdravá si Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami, požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných, teraz i v sekundu smrti, hodinu našej. Amen. Prichádzam. Nemám otvorené oči. Už mám. Haló? Hello there. Tento má sprint burst, sme na to pripravení. Dobre. Prichádzame, teraz! Toto bola takzvaná kladívka množná. Ideme? Tu. Oni majú baterku! Aha, dobre. Toto zničíme len paletku. Henten s tou baterkou. Toto nemohol vedieť. Toto bol nejaký zaokňak, ale on vôbec nevie, drahí moji. Padni na kolena! A daj si Otče náš. Poďme pekne, poď. Zoberieme ťa. Dáme takto. Poď tuto. Aby sa mi moje barbecue chili, slaninka chili, aby sa mi pustilo. Videl som osobu. Dobre. Odchádza, dobre. Ideme tam. Dobre. Tuto potrebujeme sa zbaviť tohto. No ale toto je čo? Víš, toto je ten baterkový, toho chcem. Dobre. Toho baterkového sme chceli, drahí moji. Tak. Ideme, utekáme tam, ideme. Aha, dripky. Dobre. Poď s Ježiškom, poď, príjmeš Ježiška. Ježišky, moje malé peličko. Potrebujem nájsť svojich priateľov. Oj, ty. Mesko. Toto je ona. Konečne informácia. Prepínam. Prichádzam. Host do domu, boh do domu. Dobre, položil si paletku a ideme. Dobre, a poď tam, kde sú není... Dobre, tam není nič, synu. Tam není nič. Ak chceš vedieť, tam není nič. Tam... A je.
Toto vám sľubujem. Tento si fakt oblizuje... Tento si fakt oblizuje nohy. Tento je dobrý. Tento sa cíti, driver. Tento nechce Ježiša. Ale toto už plínku potrebuje minimálne. Joj, ty moje malé pelíčko. Nebeská ryťuška. Oj, tamto buchlo, driveriaci, tamto buchlo, prepínam. Haló? Takže ty chceš hrať hydnutý. Ako môžeme sa spolu rozprávať do očí. No. Tento fake je úžasný. To bola čo zastávka na nádych? Gári! Ale no tak, toto ma nemalo zastaviť. Poď sem, okamžite. Za Ježiškom. Sem poď. Poď sem ti vravím. Poď sem. Cerenka. Nebudeme sa tu vadiť. In nomine Patri Sancti Siriusi a Spiritus Sancti Habada Kedabra Crucio Ole Bambule. Toto bolo z Harryho Pottera, keby ste nevedeli. Keby sme našli toho posledného. Len tak na náhodu. To je neuveriteľné. My sme ho našli. Drahí moji. My sme ho normálne našli. A vôbec to nie je hriešne. Príjmi svojho pána, hospodina. To bolo čo? No poď môj, poď. Ty si to zas dokázal, Poď sem. Zatváram oči. Nedal som ťa. Ešte raz chcem zatvoriť oči. Slutoval som sa nad ním. Nech žije. Žehnám vám všetkým. Ja som pravda, cesta a život. Kto verí vo mňa, bude žiť, aj keby zomrel.